Tak dneska sme odohrali zápas proti týmu Munchen z Nemecka a podľa mňa to bol z začiatku celkom vyrovnaný zápas, ale potom na konci sme sa podarili, že sme vyhrali sme na konci sme sami. Hrali sme troška disciplinovanejšie ako v prvom zápase, čo sa odzrkadlilo na našom výkone. Som rád, že chlapci začali rešpektovať pokyny a začali sa venovať herným činnostiam jednotlivca, hlavne obrane jeden na jeden a obrannému útočnému doskakovaniu. A sme radi, že sa nám podarilo vyhrať. Dúfam, že už budeme lepšie nádejať ďalšie zápasy. Ja, also unser Spiel war jetzt nicht so gut, aber die erste Hälfte war nicht so gut, aber die zweite Hälfte haben wir dann gut an unseren Kräften gezogen, haben unsere Sachen, die wir im Training machen, deutlich besser gemacht. Aber wie man auch am Punktestand sieht, das haben wir nicht alles aus unseren Kräften rausgezogen. Ja, wir sind scheiße ins Spiel gekommen und haben es auch verpasst, in der zweiten Halbzeit die etwas bessere Energie mitzunehmen, um das Spiel dann noch zu kippen.